Rýchlosť je súčasťou našej DNA. Máme rýchlu technológiu, sme flexibilní pri jednaní s partnermi a pri spolupráci s nimi. Naše riešenia sú rýchle. Sme nezávislá firma, nie sú za nami žiadni investori. Slobodne sa rozhodujeme a vyberáme si veci, ktoré nás bavia a robíme predovšetkým na nich. Dávame veľký dôraz na kvalitu a nemáme čas prinášať nekvalitné alebo priemerné riešenie. Ceníme si spoluprácu, spolupracujeme medzi sebou, spolupracujeme otvorene s našimi partnermi. Spolu toho dokážeme viac. Sme otvorení sami voči sebe, sme otvorení voči našim partnerom. Takisto otvárame svet biometrie a prinášame naň otvorené riešenia. To, čo robíme, je pre nás výzva. Radi si vyberáme ťažké a zložité veci, mierime vysoko a vďaka tomu nás práca baví.